Holícky futbalový štadión zatiaľ zýva prázdnotou, avšak to sa čoskoro zmení. Už 26. marca tu nás budú hrať naši futbalisti proti Sobotišťu. Pripravujú sa poctivo teda na jarnú časť sezóny. To, ako hodnotia práve jesennú časť sezóny, ako prebiehala zimná príprava, sme sa spýtali trénera. Ako hodnotíte predchádzajúcu časť zápasov, teda tú časť tej sezóny, ktorú ste už odohrali? Uh-huh. Tak predchádzajúcu časť sezóny na jeseň sme začínali dosť rozpačito. Úvod tejto sezóny bol ešte pod taktovkou pôvodného trénera pána Vladimíra Hyžu. No, nedarilo sa nám vstúpiť do tej sezóny, jak by som povedal, tak, že pravou nohou, aby sa nám úplne darilo, jak sme si predstavovali. Jednoducho sme to museli riešiť. A zrejme teraz sa ukázalo, že z veľmi dobrých riešení bolo to, že sme sa dohodli s našim lídrom našej kabíny, pánom Romanom Konečným, že by jednoducho prevzal tú taktovku trenérskú. No a odtedy sa možno zmenila chémia v tej kabíne a tí chalani začali spolu spolupracovať, začali hrať a odtedy sme mali 12 zápasov v šnúre bez jednej prehry. Takže tú jesennú sezónu hodnotím vlastne veľmi pozitívne a skončili sme v tabulke na druhom mieste. Tak ako hodnotíte predchádzajúcu sezónu vy ako tréner? Tak táto sezóna bola taká špecifická pre nás, lebo sme začali vlastne 6. ligu, kde sme ani nevedeli, či budeme hrať alebo nebudeme hrať. Nakoniec sme ju hrali. Hráči boli v pomikove, nevedeli, či sa bude hrať alebo nebude hrať. Málo sa trénovalo a zo začiatku sezóny to aj bolo vidieť na zápasoch. 6 zápasov sme sa v úvodzovkách hľadali a potom vlastne pod taktovkou Vladimíra Hyžu. Potom som to vlastne prebral ja a myslím si, že sme za to trošku nakopli jedným zápasom a táhli sme šňúru 12 zápasov bez prehry. Teraz bude začať jar, ako prebiehala tá zimná príprava? Tak zimná príprava prebiehala v domácich podmienkách. Využívali sme hlavne malú umelú trávu našu a raz do týždňa sme chodievali do Skalice na Veľkú Melku. Dôvod taký, že sme tam chodievali, bol, že síce máme Veľkú Melku, ale bohužiaľ ešte nie je skolaudovaná, nemáme ju v provoze, tak sme využívali Skalickú. Ale myslím si, že príprava dopadla veľmi dobre. Máte v týme nejaké nové posily? Áno, máme. Tak, ak prišli, tak aj odišli. Odišiel vlastne Marek Špacier, ktorý bol vlastne taký ťahunom mužstva, ktorý bol vlastne najlepším strelcom Holíča, ale prišli aj noví hráči, Tomáš Daniel a Šaňožák, ktoré považujem za vhodné doplnenie kádra. Kedy vám teraz začína sezóna? Tak teraz začíname vlastne 19. marca. Prvý zápas hráme, dá sa povedať, u lídra Rybky, tak dúfam, že bude úspešná. Tak aké sú ambície mužstva? Tak v rámci toho, že naše ambície sú také, že by sme chceli postúpiť do vyššej ligy, do 5. ligy, z ktorej sme boli nejakým spôsobom presunutí do 6. ligy, tak už na úrovni klubu alebo vedenia klubu sme sa v minulom roku rozhodli, že vyšleme zástupcu do výkonného výboru oblastného futbalového zväzu v Senici. Klub nominoval mňa, moju osobu a bol som na začiatku tohto roku úspešne zvolený do výkonného výboru práve tohto oblastného zväzu senického, ktorý spravuje teda futbal v okresoch Skalica a Senica. Mojím hlavným takým poslaním v tejto nominácii bolo práve byť čo najviac napomocný tomu, aby sa v tejto situácii nejako pokročilo ďalej a tá 5. liga sa znova zaradila naspäť do súťaže, do ktorej my teda patríme. Samozrejme, naše ambície sú možno ešte vyššie, ale v tejto chvíli stojíme nohami na zemi a snažíme sa teda o to, aby v ďalšej sezóne 5. liga sa otvorila a ja pevne verím, že sa otvorí. V sobotu 26. marca sa predstavia futbalisti Dorastu a v nedeľu 27. marca sa predstavia futbalisti A mužstva.